Ahoj, ak ste niekedy skúšali aplikáciu CapCut a po inštalácii sa vám ju nepodarilo spustiť, tak to isté sa stalo aj mne a preto som pre vás vytvoril nasledujúce video. Vo vyhľadávači si nájdeme staršiu verziu aplikácie CapCut. Klikneme na nasledujúci odkaz. Zvolíme verziu 2.5.3. Klikneme na tlačítko. Potvrdíme sťahovanie. Stiahnutý inštalátor. Máme v zložke stiahnuté súbory. Inštalátor z Microsoft Store, ktorý nefunguje, má 2,3 MB. Veľkosť inštalátora verzie 2.5.3 je 620 MB. Spustíme inštaláciu. Potvrdíme. Keď prebehne inštalácia, aplikácia sa nám spustí vo verzii 2.5.3. Následne spustíme upgrade na verziu 4.0. Po upgrade kliknutím štartneme aplikáciu. Týmto je inštalácia aplikácie CapCut vo verzii 4.0.0 ukončená. A nech sa páči, užívajte si túto celkom šikovnú bezplatnú aplikáciu.